Prečo ste sa rozhodli byť práve vy mediálnym partnerom Euromizroma 2025? To je ťažká otázka, Bianka, ale rozhodol som sa preto, aby sa ľudia spájali, pretože televízia Romana je o tom, o spájaní. Spojme jednu ruku a spojme všetky. Čiže preto som vlastne ako generálny riaditeľ televízie Romana, nový majiteľ televízie Romana, spustil takúto kampaň, aby sa pri našej televízie Romana všetci ľudia spájali. Ja sa vás chcem ešte opýtať, ako sa cítite zatiaľ? Zatiaľ spoteno, unaveno, ale za chvíľočku ideme live, takže ja pozdravujem všetkých divákov televízie Romana, dúfam, že si to užijete s nami, aj keď my sme trošku pojašení, ale to je v každej relácii, alebo v každej takejto akcii, ktorá ide livekou. My vám ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, Pali Keras.